Milí priatelia, tak už konečne viem, kto zariadil, aby som prišiel o Facebook. Toto je citát amerického veľvyslanca na Slovensku Gautama Ranu z jeho včerajšieho rozhovoru pre SME. Prosím, sadnite si. Citujem. Slovenskému ministerstvu obrany sme poskytli $5 miliónov. Pôjde o boj proti ruskému vplyvu. Minulý rok sme mohli spolupracovať so slovenskou vládou a vládou Spojených štátov pri prinášaní informácií na Facebook, kde Facebook rozhodol, že poslanec Smeru Ľuboš Blaha by nemal dostať platformu, pretože bol taký notorický šíriteľ klamstiev a dezinformácií. Koniec citátu. Čiže veľvyslanec USA otvorene priznáva, že sa angažoval spolu so slovenskou vládou v tom, aby mi americká korporácia zobrala slobodu slova. To je neuveriteľný škandál. A on zároveň otvorene priznáva, že Spojené štáty posielajú milióny dolárov na to, aby obmedzovali slovenských občanov na sociálnych sieťach a aby likvidovali opozíciu. Ako inak to nazvať ako Majdan? Ako inak to nazvať ako hybridná vojna proti Slovensku? Ale aspoň už vieme, kto tu vládne. Matovičová, Hegerová ani Odorová vláda neboli a nie sú vládami Slovenskej republiky, ale vládami Spojených štátov amerických. A kvôli veľvyslanectvu Spojených štátov bol podpredseda najsilnejšej opozičnej strany zbavený možností na férovú predvolebnú súťaž, pretože ho vylúčili z hlavnej verejnej platformy, kde prebieha predvolebný zápas na Slovensku. Chce tomuto ešte niekto hovoriť demokracia? Sloboda? Si robia srandu? Čaputovej vláda nás premenila na americkú kolóniu. A z toho, k čomu sa priznal veľvyslanec Spojených štátov, doslova mrazí. Čo si to dovoluje takto zasahovať do slovenskej politiky? A čo si to dovoluje prezidentka Čaputová? Má byť nadstranická, no ona natočí teplákové video, ktoré sa hemží zábermi na protesty slušného Slovenska a demonštrácie za gejov. Namiesto toho, aby tam dala zábery na plačúcich dôchodcov, ktorým pravicová vláda zobrala všetko, namiesto toho, aby dala zábery na plné námestia ľudí, ktorí protestovali proti posielaniu zbraní na Ukrajinu a za mier, ona si vybrala svoje témy. Nenávisť voči Smeru a homosexuáli. Takto ona vyzýva k volebnej účasti. Nie ako prezidentka, ale ako liberálna dúhová aktivistka. Ako podpredsednička progresívneho Slovenska. Je to len ďalšie zneužitie právomoci hlavy štátu. Že sa nehambíte, pani Čaputová. Po dnešku vás žiaden volič opozície nemôže považovať za prezidentku. Vy ste polovicu Slovenska doslova urazili a napuli jej do tváre. Pubertálne a detinsky. Priatelia, dnes strávim posledný deň kampane na východe, v Prešove a vo Svidníku. Je tu nádherná atmosféra. Slovensko sa chystá povstať proti diktátu liberálnej kaviarne z Bratislavy a proti diktátu cudzích mocností. A nech amerického veľvyslanca, ktorý škandalózne zasahuje do predvolebnej kampane, aj trafí šták. Pôjdeme na Duklu a položíme vence sovietským a československým hrdinom, ktorí umierali za našu slobodu a za mier. A áno, fašizmus prišiel zo západu a mier z východu. Zapíšte si to za uši, pán Rama. Poďme vrátiť Slovensku suverenitu, slobodu a normálny život. Poďme odkázať cudzím mocnostiam, že my si o Slovensku rozhodneme sami. Poďme v sobotu voliť Smer, aby Slovensko ostalo Slovenskom. Ďakujeme. Venceremos.